Welcome to Slovakia part number 2. Vítajte v druhom videu na tému Slovensko. We talk about tourism in Slovakia. Budeme sa venovať turizmu na Slovensku. What are the most popular places that are visited by Slovaks and foreign visitors? Aké sú tie najpopulárnejšie miesta, ktoré sú navštevované jednak Slovákmi a zahraničnými návštevníkmi? What makes Slovak culture and traditions interesting to people outside Slovakia? Teda, čo robí slovenskú kultúru a tradície zaujímavé aj pre ľudí mimo Slovenska. Najskôr však, ako je jazero. It's a lake. Congratulations. Ďalej, kúpeľné stredisko. Spa resort. Hej, nie je problém. Spa sú kúpele, resort je stredisko. A napokon, ako sa povie kroj. It's a traditional costume alebo folk costume. Teda nemá to nejaký špecifický názov, ale iba takýto složený. Slovná zásoba, ktorú budeme využívať. Source, nejaký zdroj niečoho. Services sú služby. Despite znamená napriek niečomu, ukážeme si to vo vete. Frequently znamená často. Distinguish, rozlišovať niečo. A beauty je krása. Samozrejme v kontexte to bude ľahšie. Tourism in Slovakia, like in other developed countries, is a source of income to local citizens. Opäť treba začať nejakou vetou takou širšou zoširoka a potom postupne dáme konkrétnejšie myšlienky. Turizmus na Slovensku, ako v iných rozvinutých krajinách, teda porovnávam to, like in other developed countries, je zdrojom príjmu pre miestnych obyvateľov, teda source of income to local citizens. Slovakia is almost an ideal country for both summer and winter tourism. Da rozvíjam ďalej, Slovensko je takmer ideálna krajina pre oba, letný aj zimný turizmus, teda summer winter tourism. However, avšak, nie je všetko také ideálne. The level of services connected with tourism, such as accommodation, eating out and traffic, is not yet the same as it is common in Western European countries. Teda avšak úroveň služieb, ktoré sa spájajú s turizmom, ako je ubytovanie, accommodation, pozor, 2x, 2x, eating out, teda stravovanie sa vonku v reštauráciách a traffic, doprava, tak tá úroveň týchto nie je na takej istej úrovni, ako je to bežné v západných európskych krajinách. Despite all of the negative aspects of tourism in Slovakia, there are a number of places which are frequently visited not only by Slovaks, but also by lots of tourists from abroad. Teda napriek tým všetkým negatívnym aspektom alebo črtám turizmu na Slovensku, keď vás nechcú obslúžiť, keď vám umelo navyšujú ceny, keď kvalita hotela je taká, že by ste radšej spali vonku a teda. Tak napriek týmto negatívam existuje veľa miest, ktoré sú často navštevované nie len Slovakmi, teda to je dobrá fráza, not only by Slovaks, but also by somebody else. Teda nie len Slovakmi, ale aj mnohými turistami zo zahraničia. When we talk about tourism in Slovakia, we need to distinguish two types. Tourism connected with the natural beauties of Slovakia and tourism connected with culture, history and traditions. I would like to talk about the natural beauties first. Teda keď hovoríme o turizme na Slovensku a rozdelíme si to, aby bolo jasné, že o čom konkrétne ideme hovoriť, musíme si rozdeliť dva typy. Prvý je turizmus, ktorý sa spája s prírodnými krásami Slovenska a druhý je turizmus, ktorý sa spája s kultúrou, históriou a tradíciami. I would like to talk about the natural beauties first. Teda na úvod chcem porozprávať o tých prírodných krásach. Je dobré si takouto frázou určiť, o čom budete hovoriť, aby aj skúšajúci samozrejme vedeli. But first, what do you remember? Slovensko je takmer ideálna krajina pre letný aj zimný turizmus. Slovakia is almost an ideal country for both summer and winter tourism. Myslím, že nič ťažké, ideal, pozor na výslovnosť, nie je o čom. Number 2. Úroveň služieb spojených s turizmom nie je taká istá ako v západných európskych krajinách.
The level of services connected with tourism is not the same as it is in Western European countries. Úroveň je the level, service sú služby, not the same as, teda to je tiež dobrá fráza, a Western European countries, myslím, že dosť ľahké. In a second part, splendid, úžasný, veľkolepý, establish, založiť niečo, opportunity, príležitosť, hiking je turistika, taká, že ideme podľa nejakej značky na kopec, cliff, útes a picturesque, málebný, teda taký krásny ako na obrázku. Slovakia offers some of the most splendid natural beauties in all of Europe. Ak si pamätáte, ideme hovoriť o tých prírodných krásach a Slovensko ponúka niektoré z tých najúžasnejších, najkrajších prírodných krás v celej Európy. Many national parks were established to protect the beautiful nature and these attract a large number of visitors. Teda mnoho prírodných parkov bolo založených, čiže established, aby chránili tú krásnu prírodu a tieto parky priťahujú veľké množstva návštevníkov z rôznych krajín. To name just a few of them, there are the High Tatras, the Low Tatras, the Slovak Paradise and others. Teda, aby sme vymenovali zo pár z tých národných parkov, tak samozrejme Vysoké Tatry, Nízke Tatry a Slovenský raj a ďalšie. These parks offer their visitors opportunities for hiking and mountaineering in summer months and for skiing and other winter sports in winter months. Teda tieto parky ponúkajú návštevníkom príležitosti na turistiku, dokonca aj horolezectvo v letných mesiacoch a lyžovanie, pozor, skiing a nie skying, teda lyžovanie a ďalšie zimné športy v zimných mesiacoch. Many people enjoy especially hiking to places which offer splendid views of the surroundings or other natural wonders such as waterfalls, rocks, cliffs, caves and many others. Mnoho ľudí veľmi rado chodí na turistiku, najmä na miesta, ktoré ponúkajú úžasný výhľad do okolia alebo mnoho iných prírodných ako keby zázrakov, alebo javov, ukazov ako napríklad vodopády, skaly, nejaké útesy, jaskyne a mnoho ďalších. Besides these attractions, teda okrem týchto atrakcií, there are numerous lakes, water reservoirs, picturesque ravines and other beauties basically all over Slovakia that definitely are worth seeing. Teda okrem týchto atrakcií, vodopády a tak ďalej, there are numerous lakes, teda máme množstvo jazier, ako viete isto aj plesa, teda mountain lakes, water reservoirs, nádrže, prírodné priehrady a tak ďalej, picturesque ravines, obrázkové, také v podstate rokliny až, and other beauties a ďalšie krásy, basically, teda v podstate all over Slovakia, po celom Slovensku, ktoré sú určite hodné návštevy. Teda they're definitely worth visiting alebo seeing. Worth znamená hodný a pozor, potom ak ide sloveso, musí byť ing. Teda worth visiting alebo seeing. Hodný návštevy alebo toho, aby sa tam ľudia prišli pozrieť. But, what do you remember? Mnoho národných parkov bolo založených na ochranu krásnej prírody slovenských hôr. Many national parks were established to protect the beautiful nature of Slovak mountains. Tam je to nové slovko, založených, teda were established, boli založené. Prečo? To protect, aby ochraňovali. Slovak mountains, myslím, že jasné. Mnohé vodopády, jazera, rokliny a iné prírodné miesta sú určite hodné návštevy. Many waterfalls, lakes, ravines and other natural places are definitely worth visiting. Ako som spomínal, po worth, ak ide sloveso, musí tam byť ing koncovka. A lake poznáte, ravine, neviem, či poznáte, je to taká roklina, zráz, strmy a podobne. A places, myslím, že jasné. In the last part, importance, dôležitosť, get to know, poznať niekoho alebo niečo, medieval, stredoveký, value, hodnota alebo aj cena,
include zahrňať niečo a tablecloth obrus. So what do we talk about? However, many places attract tourists because of their historical and cultural importance. Teda prechádzam na tú druhú časť. Mnohé miesta lákajú turistov kvôli historickej a kultúrnej alebo kvôli historickému a kultúrnemu významu. Slovakia is famous for a great number of castles or chateaus. Slovensko je slávne a známe vysokým počtom rôznych hradov a chateau v podstate ako kaštiel. Je to síce z francúzštiny, ale používa sa to aj v angličtine. Many of these places have become museums now, and people can get to know the local history of such marvelous castles as Bojnice, Orava, Betliar, or even the Bratislava Castle. Teda mnohé z týchto miest, z tých hradov, zámkov, kaštielov sa stali múzeami a v dnešnej dobe, teda teraz, a ľudia môžu spoznávať miestnu históriu takých úžasných zámkov, marvelous znamená úžasný, ako Bojnice, Orava, Betliar, dokonca aj Bratislavský hrad. Just to give another example, the Spiš Castle is one of the largest medieval castles in Central Europe. Len teda, ak chcem dať ešte nejaký iný príklad, je dobre to uviesť frázou. Spišský hrad je jeden z najväčších stredovekých hradov v strednej Európe. Other places which are famous for their cultural and historical value are towns such as Banská Štiavnica, Bardejov or Volkolinec, which belong to the World Cultural Heritage List of UNESCO. Ďalšie miesta, ktoré sú slávne alebo známe pre svoju kultúrnu a historickú hodnotu, sú najmä mestá ako Banská Štiavnica, Bardejov, Volkolinec, ktoré patria do zoznamu UNESCO Svetové kultúrne dedičstvo. Heritage je práve dedičstvo. Posunieme sa ďalej. Slovak traditions and culture are presented to foreign visitors also through souvenirs and events. Slovenské tradície a kultúra, to je práve to, o čom mám hovoriť na záver, culture and traditions, sú prezentované zahraničným návštevníkom aj pomocou suvenírov a udalostí. Teda souvenirs and events. Prízvuk na druhej slabike, events. Some typical souvenirs include folk dolls made from corn husks, šupolienkas, ceramics, modrá skalica, crystal glasses and vases, laced tablecloths or valaškas. Teda trošičku anglickej gramatike slovenským slovíčkám. Niektoré typické suveníry zahrňajú folk dolls, teda to sú v podstate šúpolienky, také bábiky, ľudové bábiky vyrobené zo šúpolia, korne, kukurica a husk je to šúpolie, keramika, modrie zo skalice, najznámejšie, kryštálové poháry, vázy, lace tablecloth znamená čipkované obrusy a hatchet, v podstate válaška, no, môžete povedať X, akože sekera, alebo teda hatchets. So souvenirs are also very important. Slovensko je známe mnohými hradmi a kaštielmi. Slovakia is famous for numerous castles and chateaus. Myslím, ak poviete Slovakia is famous for a lot of castles, je to dobré, lots of je to OK, ale numerous je tiež OK. And number 6. Slovenské tradície a kultúra sú prezentované turistom aj pomocou suvenírov. Slovak traditions and culture are presented to foreign tourists also through souvenirs. Tiež dáme pasívum are presented to foreign tourists, nie je to dobre, len pozor na výslovnosť foreign tourists, nie foreign a neviem čo, ale foreign tourists. Through souvenirs, it's very easy. In the final part, preserve, zachovať niečo, event, udalosť, prízvuk na druhú slabiku. Nehovorte žiadne event, lebo je to primitívne. Cuisine, kuchyňa, ale nie je taká, že tam sú stoličky, ale myslí sa národná kuchyňa. National dish, národné jedlo. Sheep cheese, brinza. A napokon even, dokonca. Áno, tu na už prízvuk je vpredu, teda even, ale nie tu na event. So what do we say in the final part? Some of the traditions are also preserved through events such as Východná folk dance festival
or Easter and Christmas habits. Teda niektoré z tých tradícií sú tiež zachovávané cez rôzne udalosti, podujatia, ako napríklad festival vo Východnej, kde sú ľudové tance, alebo aj pomocou veľkonočných a vianočných zvykov. Habits sú zvyky. Traditional Slovak cuisine also adds unique features to our country, and many tourists enjoy tasting the national Slovak dish, brinzové halušky, gnocchi with sheep cheese, or drinking some of the local spirits, juniper gin or plum brandy, or even žinčica, sour milk. Teda slovenská tradičná kuchyňa tiež pridáva také unikátne črty alebo vlastnosti našej krajine a mnohí turisti radi ochutnávajú národné slovenské jedlo, brinzové halušky. Ak poviete dumplings with sheep cheese, je to OK. Ak poviete gnocchi with sheep cheese, je to tiež OK. Teda to v podstate sú tie halušky, sheep cheese je brinza, alebo teda ovčí syr. A mnohí tí turisti aj radi pijú alebo skúšajú slovenské miestne a spirit znamená proste alkoholické nápoje. Juniper gin, teda borovička, plum brandy, slivovička, or even žinčica, alebo dokonca aj žinčicu, teda sour milk. Nedá sa to inak preložiť, pretože v anglickej kultúre žiadna žinčica nie je. No a to, že z toho mnohým býva zle, tak to už je druhá vec, ale to nás momentálne nezaujíma. Približne nejak takto by mohla vyzerať odpoveď na dané zadanie. And thanks for watching the video and good luck in your exam.